kann man mit der, U nehmen. Dajte si potom jazdu, povedzte iba. Ale padlo som za kraňo, aj ty si dala. Ne, my všetci ešte jasné, ešte povedzte, my sme sa tam hodili. Je to super. S vami nech tam je, dekáne. Pokazali, jak ma tam odklikalo. No ako, my sme... Teraz sa tam posunú. Ne, tam ich není. Ja? Vymaňte si nejdu helmu. Nechce si to zatočiť a ja chcem byť na kamere. No ja nebudem na kamere, ja trúbim vlastne dobrú ruku pre druhých ľudí. Ahoj, ja som AP, som z Ružomberka. Ružomberka, ty Ružomberka. Mám boty v Popradu a idem do Kežmarku. Zdravím, mám to skúsiť. Ne, daj to, hlav. To je aspoň... Byť na záber. Áno, ale každý chce, tak by sa tam najprv skúdať. Hej, nech som nás tu na jednom. Na jeden. No tak. Správ to pre nás. To je súkromné video. Ale možno niekto mi nebude rozumieť, mám taký rozdor tady. Aha, nesme jediní, ktorí idú opačne. Nesme jediní, ktorí idú opačne. No,
to teoreticky aj pocenzovať nejako posádky, keby ste chceli. Vymente mi niečo toto, ja chcem byť na nejakom zábere aspoň. Pohode, daj mi tvoju emo, ja si tam púčo. A jak si to myslela? A veď, komu to mám rozhodiť, keď to nikto nechce? No veď, ale... Prečo? Ale ne, ale... No... Ja si to dám ďalší, no. Kto by to dá, ak to by dostal nejaké... Ale ďalší, ja, lebo to je chvíľu prvá, tak im to prečítam. Tak keď dojdeme hore, tak... A dobre, že tam strieka, ne? Tam vzduch. A teď nás musí spolu vzduchovať pohľadne, áno? Má niekto vpredu. Zubár jak ďabel. Ja nemám hlas. A kde? Ja kde, no? Ste pripravení? A kde? Podľa mňa pa... Pálo. Kušek. Tape. Dopredu. Dopredu? Ani to zvoda. A poďte za nami. Ahoj. Ahoj. Ako? Ahoj. Ahoj. Máte pivo? Ne. Toto zvoda. Budem na kamere. Aj ty. Čo máme teraz robiť? Poďte, padujte! Ja neviem. Dozadu? Ja? Ty kokos, tak... A oni idú tiež pro tý smer, aha. Ja, áno. Ty hlavne pádluj. A ešte tam ma to stiahovalo späť. Dopredu!
ne. Bože. Ježiši. Ok. Díky. A čo teraz? Ja už nechcem ísť do vody. Ani ja. Ja som zostala pod tým, tiež. Prs. Máme sám? Ja už nechcem do vody, ja už nechcem. Ja už som nebol trikrát. Počkaj, ja si nápad. Poďte ďalej. Tak niekto musí počkať za viac prostor, kde tá sám. Takže my vylazem späť, aby idete do vody. A táhame to? No, musíme ísť do vody. Aj to tak, aha, už to chápem, že čo bola pointa. Díky Bohu, ťa dobré. No ja som sa hľadala za každým nagol, ale vieš, toto druhýkrát, čo ma vykotilo mňa semu, tak úplne som sa nemohla vynoriť. A rovno po tento. Že vás ťahalo podrať. Úplne, ja?